z Silicon Valley, tak jedno zo základných pravidel úspešného startupu v Silicon Valley, a myslím, že autorom toho citátu je Peter Thiel, ktorý hovorí, že ak máte zlyhať, tak zlyhajte veľmi rýchlo. A toto je veľmi, veľmi dôležité. A ja by som ešte dodal, že nie len, že veľmi rýchlo, ale navyše je dôležité si z toho zlyhania zobrať nejaké ponaučenie, že akým spôsobom nemáte ísť. A toto ja vnímam ako extrémne dôležitý element a súčasť podnikateľského mindsetu, aby ste sa vedeli na chyby pozerať ako na niečo, čo vám umožňuje rásť. Pretože keď dneska urobím chybu a zajtra nastavím nejaký nový proces alebo nový systém alebo vymyslím niečo nové, čo mi tú chybu odstráni, tak zajtra už som na mieste, kedy tú včerajšiu chybu už nikdy neurobím. To znamená, že ak každý deň, povedzme príklad, každý deň urobím jednu chybu, tak za rok akoby prejdem nejakým cyklom, v rámci ktorého som urobil 365 chýb, čo na prvý pohľad znie desivo, ale ten ďalší rok práve vďaka tomu ponaučeniu, ktoré si zoberiem z tých chýb, už neurobím ani jednu. Na rozdiel napríklad od mojej konkurencie, ktorá urobí jednu chybu, ale potrestá niekoho alebo spracuje to nesprávnym spôsobom, tak zajtra tú chybu nejaký človek v tej firme urobí znova. A pozajtra znova. A na budúci pondelok znova. A potom zase znova. To znamená, že prebehol mesiac alebo dva a tá chyba toho podnikateľa, toho biznismena neposunula ani o milimeter ďalej. Pretože strácajú čas štandardne, ako to už býva zvykom, hľadaním nejakého obetného baránka, hľadaním zodpovedného, kto za to môže. A ja vždycky hovorím, nie je dôležité, kto za to môže. Dôležitejšie je položiť si otázku, urobili sme všetko preto, aby sa tá chyba nezopakovala? Pretože pokiaľ áno, tak je to v princípe jedno. Nemusí nás zaujímať, kto za to môže, pretože tá chyba sa už nezopakuje.